To nie je možné, keď ide o základné, existenčné ekonomické záujmy štátu a vy sa postavíte na stranu Ukrajiny. Stále sa tu hovorí o hrozbe, o ruskej hrozbe, ale Rusi nám nerobia nič, kým Ukrajinci, ktorí sa chcú dostať do EÚ, útočia na naše základné energetické potreby a pritom si neuvedomujú, že sa to môže obratiť aj proti nim. Ja na mieste premiéra by som odkázal do Kyjeva, že kým toto budete robiť, tak ani kubík plynu, ani liter nafty, ani kilowatt elektrickej energie. Stop! A koniec. Ja si naozaj nemyslím, že by sme mali byť v tejto fáze nejaký mierny, pretože tá Ukrajina s takouto politikou sa ukazuje byť vážnou hrozbou. Vážnou hrozbou, aj bezpečnostnou pre Slovensko. Lebo si zober, že keď takto vyskakujú, čo budú robiť, keď budú vnútri? Určite sa ocitneme aj po tomto rozhovore Edou Adolfa Snehuliaka. Pozdravujeme. Moju tvorbu môžeš podporiť zakúpením merču alebo cez Patreon. Odkazy nájdeš v popise videa. Ďakujem.